Jaro dělá pokusy, vystrkuje krokusy, dříve než se vládní chopí. Vystrkuje periskopy, než se jaro osmělí, vystrkuje podběry, ty mu asi dolů hlásí. Čerstvé zprávy o počasí. Jaro, je to v suchu, zima už nemůže. Stoupá teplota vzduchu a míza do růže. Povídám jaro, je to v suchu, vychry už nedujou. Tak sme pol hodinu pred štartom 19. ročníka Rajeckého Borošovca. Je to druhý jarný deň, prvé podujatie z 10, ktorý robí Marathon klub Rajec. Bola mierna zima a kvantum pretekárov. Prihlásených bolo 130, ale už vidíme, že sa nám minula voda, ktorej bolo 150. Sám neviem, uvidíme na štartovke. Samozrejme, bude možno raz toľko, ako bolo minulý rok. A minulý rok bol účastnícky rekord. Čiže sme z toho aj prekvapení, aj keď sme to trošku čakali, ale verím, že dáme možno menšie porcie gulášu, čistá dáme na poli, zicherky rozdelíme, že všetko nám dobre dopadne. Zima už nemůže, stoupá teplota vzduchu a míza do růže. Povídám jaro, je to v suchu, vychry už nedujou. Na nás nebo v duchu lidi se radujou. Stromy se radujou. Keře se radujou. Ryby se radujou. Mouchy se radujou. Myši se radujou. To snad nikdy neskončí. Neboj se. Dveře se radujou. Okna se radujou. Opice se radujou. Kočky se radujou. Větší zvířata se radujou. Vážení priatelia, kamaráti, vítam vás v mene Marathon klubu Rajec na 19. ročníku Rajeckého Borošovca. Poctili ste, sme radi, že ste nás v takom hojnom počte navštívili. To vidno, že maratónci to dobre asi organizujú. A okrem toho nebolo v termíne moc pretekov. Traťový rekord, jak bude prekonaný, vymyslíme nejakú odmenu. Drží z roku 2001 Janko Kryžák 46-27. Máme raz tak štartujúci, ako bol traťový účastnícky rekord minulý rok. Traja pretekári sú už na štarte, išli dopredu, Deško Ferenci, Jožko Hlávka a ďalší, keď ich budete obiehať, tak sa nezľaknite. 8-krát u nás štartoval Robo Rolko, 7-krát Hanka Balošáková, ktorá tu je. Robo tu asi nie je. Tak. A okrem toho máme tu dvoch, čo majú všetky ročníky. Stano Sviták, ten nám... Je síce už za 60, ale stále je dobrý. Kto chce byť v prvej polovici, tak treba ísť za ním. A Miloš Vojtek. Čiže pištol dáme Stanovi, nech nám to odštartuje ako jeden z najstarších a účastných všetkých ročníkov. Vpredu nám pôjde auto po baňu, potom je trať vyznačená, Zdeno pôjde medzi prvými, tak treba ísť za ním, on to pozná, on je domáci. Potom najdôležitejšie upozornenie, keď vybehneme na hlavnú cestu, bežíme po nej 2 km, cieľ je pri oáze, tak bežíme vľavo. Kto bude križovať cestu, že pôjde aj vpravo, tam je odstreľovač na vraninách, guľa do hlavy je po ňom. Stále vľavo kvôli bezpečnosti, premávka je stále vľavo, dobíja sa do cieľa. A treba prísť rýchlo, lebo guľašu je tak akurát. Dobre. Ja mám teraz
Pripraviť sa, pozor. Ktoré? A je tu prvá žena, jak dobre vidí. Hanka nám ide. Pozri. To neskoro. Jedeš. Kto bol prvý? Takí starí dvaja. Ale pelotónu. Neviem. Zdeno. Druhý bol Zdeno. Ale tesne bol za ním niekto. Začal behať levú kameru. Mama pustila, ty si ušiel. Neskutečne. Červená smiech Patrika. Už nedržal. Mohol som mať pekný zábeh. Že? No. Dnes je druhý jarný deň. Hádujme sa.
Paťo, no čo, bežal si, ako si predpokladal? Hej, bolo to presne tak, ako som chcel. Ale nešiel si na púl. Nie, Na koľko percent si išiel? 80-90. Ja 70. Dolu kopcom som chcel ísť rýchlejšie trochu, ale nemohol som sa rozbehnúť. A čím to bolo? Veľmi som aj ja rád videl. A pripravoval si sa na tento pretek pilne? Pripravoval som sa na to veľmi zodpovedne. Pil si? Pil si, áno, pil si? A pil si? Nie, prečo by som mal piť? Lukáš, všetci sú zdrvení z toho, ako si mohol o taký veľký náskok vyhrať nad ostatnými. Pretože ja som zapisovala čas. Treba povedať, že ty beháš oproti ostatným, ktorých si prekonal veľmi krátko. Lebo som nepoznal trasu, tak som si dal nejaké skratky. Aha. Nemám slov, som dojatý. Braňo, bolo to namáhavé celé to absolvovať? Bolo to... To kopca namáhavé. Z kopca menej. Ale zase z kopca už došli sily. Musí si rozhodiť sily, no. Jožko, lepšie ako v Lani? Nie, nie. Ale spokojne. Hej, ako super. Na to, že som to ešte zvážil, čo vôbec poviem. Super. Pochválil. Ja som spokojný na tie moje problémy všelijaké. Stiahol som sa dekompresnými ponožkami. Nevyhováraj sa, nemáš natrénované. No, začínam, však za 2 týždne máme maratón, ale pocity mám dobré, to je najdôležitejšie. Ja som rád. Škoda, že nám došli medaile, musíme vystrúvať na budúce o 100% viac. Musíme vymyslieť si nejakú chybu, aby sme neboli najlepší. No. Mám radosť mladých chlapcov, krásne bežali, vpredu si to rozdali. Lukáš, tvoje prvé veľké preteky, aké máš dojmy z Vorošovca? No tak na tom kopci to bolo trošku ťažšie a veľa pretekárov som obiehal a to ma tak motivovalo k rýchlejšiemu behu do cieľa. No. A kde si predbiehal? Z kopca nadol? No hej. A túto celú rovinku si ako prežíval? Tak s ťažkosťami, lebo ma pichalo dosť v bruchu a aj členku. Predstavoval si to zhruba, takto si to predstavoval? No. Hej. Čiže si spokojný? No. Zrób sa mu zdieť. Ako dopadli Rajčania dneska? Prvý? Prvý Koleda, potom Holeša, Prokopovič, Stehlík, Piala, Pekný, Janík, Tabák. A potom zvyšná elita. Traňanek. A potom tí slabší. Potom tí slabší. Palo Mišo, Michalec, Kasman s Pekným naraz, mladším. A potom už netuším. Ja som behal dopredu, dozadu, vieš, aby som vedel, kto kde je.
Ja mám osobák a to som prvýkrát bežal. Prečo? Tak to väčšinou býva osobák, no. To si dobre. No. 3,5 je väčšinou, tak na tej GP. Na kosti som ho obehoval a už ma sami zaujímavé. A víťazom sa stáva Jakub Benko, Kysucké Nové Mesto, 50-12. Anka nám už dobehla rolku tým, že po 8-krát vyhrala na Rajeckom Borošovci. A na 5. mieste Dominika Vanáková, Marathon klub Rajec 1:15:28. Maratónov veľkých mám 55 a stovky mám 15. 15 stoviek a nejakých 50 maratónov a dostane medailu z Rajeckého maratónu. Dobre, ďakujem. Takto z minulého roku. Zdeno Koleda. Minulý týždeň dostal pohár za najlepšieho športovca Rajca. Škoda, že sa toho nezúčastnil, odovzdáme mu ho teraz. Na druhom mieste z Rajčanov skočil Patrik Holeša. Celkovo 5. A na 3. mieste Peťo Prokopovič, Marathon klub Rajec. Máme troch, hej, Rajčan.